Ahojte, vítam vás, milí poslucháči, milí diváci, pri vlastne ďalšom našom podcaste Fresh Talkov, v rámci Fresh Talkov. Neviem teda, či ste si počuli po dlhšej dobe ten prvý podcast, ktorý sa venoval metabolickej rezistencii a vlastne jeho efektu. Ale dnes si ideme pokračovať. Čiže určite vám odporúčam si zapnúť aj ten predchádzajúci podcast, alebo teda videopodcast, keďže vlastne to video bude aj vlastne v rámci podcastových platform, ale takisto aj na YouTube. V krátkosti ešte teda poviem niečo o sebe, tí, ktorí ste nevideli ten prvý podcast. Moje meno je Katka, som výživová poradkyňa, zaujímam sa, alebo teda venujem sa vyváženej strave, schválne hovorím vyváženej, lebo som teda za to, že je dôležité držať balans. Čiže vyváženej strave už teda dosť dlhú dobu, zaujímam sa o to teda dlhodobo, ale rozhodla som sa teda urobiť aj oficiálne teda kurz. Čiže vlastne tam som vlastne prehlbila tieto informácie, mala ich vlastne na jednom mieste. A teda okrem toho máme teda spoluprácu s fitness klubom Neonka tu v Košiciach. Teda vlastne robím výživového poradca aj tam, čiže ak si kliknete na ich web, nájdete si časť výživa, tak tam nájdete vlastne nejaké predpripravené balíčky, ktoré teda máme spolu, alebo teda, ktoré spolu ponúkame, ale takisto ma môžete kontaktovať na mailovej adrese, ktorú tam nájdete, ak sa chcete teda individuálne poradiť, stretnúť a tak. Takisto vám dám teda link na vlastne túto spoluprácu dole v popisku, ale takisto nájdete v popise aj link na môj web, čiže môžete popozerať a kontaktovať ma priamo aj tak, ak máte nejaké otázky. Chcete sa teda porozprávať o výžive, ako by som teda možno mohla pomôcť, alebo teda fakt máte len nejakú otázku, ktorú by teda ste si možno chceli prejsť. Tak, ale poďme teda už k téme. Pre toto video som si vybrala takú zaujímavú tému, a to teda sú mýty o vyváženej strave. Chcela by som sa povenovať teda aj tomuto, pretože vnímam, že je strašne veľa obsahu, či už na sociálnych sieťach, alebo všeobecne na internete, v časopisoch lifestyleových a kadetade, kde je vždy buď nejaká dieta, alebo teda nejaká super nová, teda rýchla vec, ktorá vám hneď pomôže, tu nejaký drink, alebo nejaký, ja neviem, jogurt, mlieko, šťavy, kadečo. Čo teda nie je úplne pravda. Ako som spomínala v tom prvom podcaste, každá dieta funguje ale len dočasne a teda prečo alebo ako, to vám naozaj odporúčam si pozrieť ten vlastne predchádzajúci podcast. Ako som spomínala, budú vychádzať každé 2 týždne, čiže stále sa môžete tešiť na nejakú novú tému a preto vlastne nechcem zachádzať už do tej minulotýždňovej, predminulotýždňovej, alebo ako to vám povedať, no chápame sa. Takže vo všetkom je niečo trošku pravdy, ale veľakrát tá komercia a vlastne ten marketing to celé tak zahmlieva trošku a niekedy trošku viac. A preto by som chcela možno dneska sa povedať takým 6 mýtom a tak skratke si ich rozobrať a niečo teda si o nich povedať, pretože mám pocit, že aj napriek tomu, že máme veľmi veľa nástrojov na to získať si informácie, často teda nie sú úplné, alebo sú klamlivé, alebo sú naozaj podporené tou reklamou a nezodpovedajú úplne tomu vyváženému strávovaniu. Takže poďme na prvý mýtus. Prvý mýtus je, že všetky tuky sú zlé. Téma tukov, čo si budeme hovoriť, všetci sme s tým prešli. Veľakrát sa pozeráme možno v obchode na nejaké produkty a prvé, čo si všímame, kolónku tuky. A povieme si, tak čo ja viem, alebo niekto si povie, že tak čo ja viem, to avokádo, všetci ho tak chvália, však ono koľko má tukov, čo ja viem, však ja chudnem, tak nie. Poďme si to práve vysvetliť, lebo tuky ako takého všeobecnosti nie sú zlé. Tuky sú veľmi dôležité. Je to jeden vlastne z hlavných makronutrientov, okrem teda bielkovín a sacharidov, ktoré teda naše telo potrebuje pre svoj život. Tuky teda sú dlhodobý zdroj energie. Sacharidy predstavujú taký, že krátkodobí, tuky sú dlhodobí, sú dôležité pre naše hormóny, pre ich vývoj, pre vývoj bunkových membrán, pre vstrebávanie vitamínov. Vieme, že vitamíny A, D, E a K sa práve vstrebávajú
prostredníctvom tukov. Čiže vlastne aj tuky rozlišujeme na, nechcem povedať, že dobré a zlé, lebo to je takéto buď čierne alebo biele, ako sa hovorí. Ale teda áno, rozlišujeme tuky na tie, ktoré nám povedzme pomáhajú a tie, ktoré teda nám podbúravajú naše ciele, tak to poviem. A teda vlastne máme teda tuky, ktoré rozlišujeme, alebo teda poviem to takto možno trošku odbornejšie, že rozlišujeme mastné kyseliny a aj samozrejme potom poznáme nenasýtené mastné kyseliny. A samozrejme dôležité je sa zamerať, alebo teda venovať sa tým tukom, ktoré nám poskytujú v podstate ten dobrý cholesterol. Hej, lebo máme taký, že zlý cholesterol a dobrý cholesterol. Je tak veľmi zaujímavé, že dobré a zlé. Ale chcem tieto podcasty robiť takou ľudskou rečou, lebo to bol vždy môj cieľ, vysvetľovať veci ľudskou rečou a nie tu teda vyhádzať nejaké pojmy, aby teda sme tomu nerozumeli. To pre mňa nie je cieľ. Čiže v podstate ak sa zameráme ten dobrý cholesterol, tak ten nám vlastne pomáha. Ten zlý cholesterol nám, poviem to takto úplne fakt, že možno infantilne trošku, ale on nám vlastne upcháva tie cievy, hej? Čiže on vlastne vytvára takú tukovú vrstvu v našich cievach a veľmi zlým životným štýlom postupne môže dôjsť až k upchatiu týchto ciev. Ale ten dobrý cholesterol, ten nám naopak pomáha, ten vlastne potrebujeme presne aj pre našu imunitu, takisto potrebujeme ho, aby nám aj chránil naše orgány, čiže tuky ako také všeobecne aj podkožný nejaký je veľmi dôležité, vlastne chrániť naše orgány, hej, aj ten vnútorný tuk, ktorý sa hovorí, že obaľuje naše orgány, on samozrejme je dôležitý do istej miery, hej, pretože musí chrániť naše vnútro. Horšie je, už keď sa presne tvoria také tie tukové bunky, keď veľakrát viete také, že tuk sa zazorňuje v takých žltých tukových guličkách, tak toto už vlastne nie je teda dobré, to je ten zlý cholesterol. Čiže kvalitný, dobrý cholesterol, tam môžeme radiť napríklad kvalitný olivový olej, ryby, hej, čiže tuk z rýb, avokádo, hej, to sú zdravé tuky, ako to označujeme, tuk z vajíčka a podobne, hej, čiže opäť tie nenasýtené mastné kyseliny delíme na polynenasýtené a mononenasýtené. Aby teda si mi aj verili, že mám vlastne aj ten kurz, že si to všetko nevymýšľam. No a medzi tie polynenasýtené, tam napríklad určite poznáte omega-3, omega-6, to ste už teda určite počuli. Omega-3 je dobré doplňať aj skrz doplnkov výživových, lebo ten nájdeme v strave, teda menej obsahujú samozrejme ryby, ale je ho trošku ťažšie dostať v takom množstve, akom potrebujeme. Omega-6 ten je to ľahšie, pretože obsahujú rôzne oleje, ako napríklad repkový, slnečnicový. A mononenasýtené to práve obsahuje omega-9 a tam sú vlastne tie, napríklad je to v olivách, v avokáde práve, hej, čiže ako hovorím, tuky všeobecne potrebujeme, je to jeden z 3 základných makronutrientov, alebo teda makroživín, ktoré sú pre naše telo naozaj veľmi dôležité. Čiže nie všetky tuky sú zlé. Ako sme si teda povedali, rozlišujeme tie, poviem to opäť tak, dobré tuky a tie zlé tuky. Ako napríklad transmastné kyseliny. Opäť, toto sa odporúča mať tak 1% celkového kalorického príjmu na deň, hej. Tie sa napríklad vyskytujú v rôznych tých keksíkoch, vlastne to je ten taký stúžený tuk, hej, vlastne ako sa používa v rôznych tých horálkach a kadejakých takých naozaj keksíkoch, alebo aj croissantoch, veľakrát to je v takomto pečive sladkom. A to sa samozrejme odporúča príjmať menej, čiže tuky vo všeobecnosti nie sú zlé. Je odporúčané sa vyhnúť takým tým, ktorí teda nám neprinášajú veľký osoch pre náš organizmus. Teda tie dobré tuky nám opäť dávajú napríklad omega-3, to je dôležité pre náš mozog, pre vývoj nášho mozgu. Takisto omega-6 mastné kyseliny, omega-9 mastné kyseliny, ktoré nám vlastne pomáhajú v činnosti nášho tela. A tie napríklad ako hranolky, vyprážané jedlá, vyprážané rezine, burgery, to ako keby povedzme si, ale takisto aj to napríklad konzumuje veľa sladkého pečiva, ako som spomínala, tie transmastné kyseliny, ktoré teraz sa naozaj neodporúčajú príjmať, čiže menej ako 1% sa to odporúča celkového kalorického príjmu, čiže tieto stúžené tuky, toto naozaj naše telo nepotrebuje. Ale ako hovorím,
som zastanca vyváženého stravovania, čiže ak si aj občas doprajeme niečo sladké, 80% sa teda stravujeme vyváženie a 20% si doprajeme aj nejakú dobrodku, lakocinku, nejaký koláčik, nejakú čipsu občas trošku. Je to všetko v norme, je to v poriadku, nemusíme nič teda hrotiť, ale snažím sa to teda povedať, že naozaj tie tuky vo všeobecnosti zle nie sú, potrebujeme ich, niečo okolo 35% by mali tvoriť nášho jedálnička, celkového kalorického príjmu za deň, čiže naozaj ich potrebujeme. Dôležité je zamerať sa na tie zdravšie tuky, tie, ktoré nám niečo prinášajú. Čiže aj keď uvidíte avokádo, že keď napríklad si sledujete v kalorických tabuľkách, že má viac tukov, áno, ale nie je tuk ako tuk, čiže tento tuk nám naozaj pomáha, dodáva nám vlastne to, čo naše telo potrebuje pre správne fungovanie tela. Samozrejme, ak si sledujeme nejaké tie ciele, chceme treba schudnúť alebo aj priberať, teda svaly myslím, alebo teda aj priberať všeobecne, tak samozrejme aj to je dôležité si sledovať v nejakom pomere, ale opäť v tom vám vie pomôcť napríklad výživový poradca, aby ste to nastavili podľa vášho cieľa. Ale teda všeobecne tento mýtus sme si myslím prebrali dostatočne a musím ísť teda rýchlejšie, lebo keď poviem takýmto tempom k každému typu, tak to budeme hodiny a to vlastne samozrejme nechceme. Takže druhý mýtus, z pečiva sa priberá. No, a je to tu. Ako sa to vezme? Opäť rozlišujeme pečivo. Ak sa pozrieme na biele pečivo a naopak na celozrnné pečivo, tak je tam teda veľký rozdiel, pretože ako vám teda niečo hovorí glukózová krivka, alebo tá celkovo glukóza, je to vlastne náš krvný cukor. Naše sacharidy sa štiepia na najmenšiu čiastku a to je vlastne na glukózu. A teda biele pečivo obsahuje toho krvného cukru, alebo teda tých sacharidov viac, ako napríklad celozrné. Keďže celozrné obsahuje aj vlákninu, ktorá nám teda práve pomáha znižovať aj krvný cukor a vstrebávanie krvného cukru. Takže ak to poviem veľmi takto skrátene, ak teda máme radi biele pečivo, papáme ho vo veľkom, fakt to dávam príklad na pečive, lebo teda to je taký najčastejší strašiak, tak z dlhodobého hľadiska áno, môže sa stať, že ak príjmeme veľa pečiva, nekonzumujeme ho správne, v zmysle, že vlastne aj k bielom pečivu sacharidom si nedáme dostatočné množstvo bielkovín, dostatočné množstvo zeleniny, ktorá obsahuje práve tú vlákninu, ktorá nám pomáha znižovať vstrebávanie krvného cukru. Tak jak si predstavte takú glukózovú krivku, takú sinusoidu, tak keď vlastne príjmeme niečo, čo obsahuje sacharidy, zdvihne nám to krvný cukor. Krivka teda vstúpi hore. Potom zvykne prudko padnúť, pokiaľ nekonzumujeme tie sacharidy práve s kvalitnými bielkovinami, tukmi, vlákninou, ktorá teda pomalšie spôsobuje práve to, alebo teda podporuje to, čo sa ten krvný cukor pomalšie strebáva, čiže pomalšie rozkladá sacharidy. Tak z dlhodobého hľadiska áno, môže sa vám stať, že ak jete pečivo, že teda priberiete, lebo tým, že ten cukor stále tak kolíše a stále vlastne, ak príjmeme veľa sacharidov a v nesprávnom pomere s inými makroživinami, prudko nám klesne cukor, máme pocit, že máme pokles energie a čo najviac zaberá na pokles energie? Že si dám nejakú čokoládku a je to tu. A opäť krvný cukor nám vybehne krivka. A zase prudko padnem. No tak zase nemám energiu. Čo si dám? Zase čo fajné si ďobnem. No a to sa vlastne opakuje. A tým pádom v konečnom dôsledku môžeme pridať viac kalórií za ten deň, ako možno na základe nášho cieľa chceme. Hej? Čiže takto, ak sa na to pozrieme, tak áno, môže spôsobiť pečivo to, že priberieme, ale samozrejme, to je tak naozaj veľmi akože prehnane povedané, už mi tu svieti slniečko, budem taká pekná ožarená. A ak samozrejme aj biele pečivo, samozrejme odporúča sa lepšie celozrné len skrz to, že už práve tie obleniny obsahujú vlákninu, čo nám pomáha regulovať vstrebávanie krvného cukru a teda tú glukózu. Ale ak máte radi biele pečivo, nechcete sa ho zdať. Vôbec nevadí, len ho treba konzumovať s kvalitnými tukmi, napríklad s avokádom, s bielkovinami, napríklad dať si kotič k tomu a takisto s vlákninou, čiže dať si fajnú zeleninku a všetko bude v poriadku. Ďalší mýtus, potraviny s nápisom vysoký obsah bielkovín sú zdravšie. Alebo teda obsahujú viac bielkovín. V poslednej dobe sa veľmi tak rozmohlo také tie proteinové pudingy a rôzne jogurty a čo obsahujú, teda deklarujú, že na tých teglíkoch, že obsahujú 20% bielkovín na porciu, neviem čo. Naozaj, vyjadrím sa k tomu tak v skratke. Skúste ísť do obchodu a pozrite si tvároch, ktorý má
práve tento nápis, že 20 alebo teda neviem, 12 gramov bielkovín, aj napríklad aj to, ako fakt je to rôzne. A potom si vezmite ten tvaroh, čo je vedľa a pozrite sa na výživové hodnoty, ktoré sú tam uvedené. Veľakrát sa stane, že ten proteínový, čo má vyslovene napísané, že proteínový tvaroh, má napríklad 12 gramov na porciu bielkovín a práve ten obyčajný, napríklad odtučnený, alebo sú aj také rajo, teraz nerobím reklamu, ale všimnete si ich určite, sú také rajo, teda tvarohy, ktoré nemajú na sebe napísané bielkovinový, ale ak sa na ňo pozriete, tak na porciu obsahuje napríklad 14 gramov bielkovín, alebo niekedy až 18, čiže naozaj niekedy, opäť je tu skôr taký ten marketingový ťah, že vás viac zaujíme, keď na tegliku píše veľký nápis bublinke 20 gramov proteínu na porciu. Veľakrát tie iné neoznačené produkty s týmto nápisom obsahujú ešte viac. Čiže naozaj nenechajme sa zlákať len takým tým marketingom, ale trošku teda možno sa viac poštudujme a pozrime sa aj na tie ďalšie potraviny. Lebo možno obsahujú ďaleko viacej bielkovín ako tie s nápisom bielkovinové alebo teda vysokoproteínové. Ďalší mýtus, detox diety ti pomôžu očistiť organizmus od toxínov. To je moje obľúbené, keď vidím niekde v časopise alebo na internete, to je úplne jedno. Nápis, že zelerový džús ťa zbaví toxínov. No. Alebo tie zelenové drinky, ktoré sa teraz robia kadečo. Ja nevravím teda, že vám to možno nenakopne trávenie, alebo že si to pôjdete, vieme kde, na toaletu. Ale čo sa týka toxínov, tak naozaj zelerový džús vás neočistí od toxínov. Ak chceme naše telo detoxikovať, tak to podporme, pretože naše telo sa detoxikuje samo. Áno, je to tak. Detoxikuje sa samo. Hlavným teda orgánom, ktorý sa venuje tejto detoxikácii alebo teda zbavovania sa toxínov je pečeň, ktorá teda práve premieňa toxíny na menej škodlivé látky. Ďalej, telo sa detoxikuje skrz moč, že ideme píšať. Preto, alebo teda cez pot, naše potné žľazy, vypotíme to. Preto radšej teda podporme tieto prirodzené procesy, pijme viacej vody, majme pestrú vyváženú stravu, majme dostatočný spánok a naozaj naše telo sa vydetoxikuje aj samo. Môžeme si dať kľudne aj nejaký zelerový džús, keď nám to pomôže nakopnúť naše trávenie, alebo teraz neviem, ako nejaký doplnok stravy nevravím, ale keď vidím niekde, že píte za týždeň tieto džusy a zbavia vás toxínov, no hej, tak možno z toho pôjdete kakať, to teda určite, a budete totálne vyhľadovaní a krvný cukor vám vstupne tak, že až ale určite vás to toxínov nezbaví. Čiže ako doplnok áno, kľudne, k vyváženej pestrej strave, ale nie samotné, určite nie. Takže podporme náš prirodzené detoxikáciu. Ďalší mýtus, čím menej kalórií zjem, tým rýchlejšie schudnem. To sme si popísali už vlastne dosť tej prvej časti, kde sme vlastne presne hovorili o tom, čo je efekt, ako vzniká. A naozaj mali by sme príjmať toľko kalórií, koľko naše telo potrebuje. Čiže nie len teda koľko potrebuje náš teda metabolizmus na to, by fungoval, teda ten bazál, ale vyrátajme si aj všetky aktivity k tomu, čo robíme bežne cez týždeň a takto teda si to nejako nastavme, buď sami, že naozaj sú rôzne online kalkulačky, môžeme si to vyrátať, ale naozaj buďme opatrní, lebo narušiť metabolizmus je naozaj jednoduché, horšie je sa potom navrátiť správnemu fungovaniu. Čiže ak si nie sme istí a chceme teda možno niečo robiť so svojím telom, ozvime sa naozaj odborníkovi, na to tu vlastne sme, na to tu sú poradcovia pre výživu, aby teda vlastne pomohli k svojim klientom. Čiže naozaj dôležité primať dostatočné množstvo kalórií, aj keď chceme chudnúť, tak aj ten deficit zvoliť naozaj správne a nepúšťať sa do nejakých drastických diet. Takže toto bola téma mýty o vyváženej strave. Ja som teda rada, že ste si to vypočuli alebo teda aj pozreli a budem sa na vás tešiť o 2 týždne znovu pri ďalšej téme. Ďakujem, majte sa pekne. Čaute.